trošku k tomu historickému a spoločenskému kontextu, hej. Tak tieto diela samozrejme vznikli medzi rokom 1830 až 1850 primárne, kde Ľudovít Štúr a jeho parta boli proste populárni, hej. A teda neboli populárni medzi štátom, ale akože robili veľké veci, proste snažili sa kodifikovať slovenský jazyk. Crazy. Bojovali proti maďarizácii. Wow. A teda snažili sa uzakoniť spisovnú slovenčinu, ktorá sa stala spisovnou v roku 1843, Ľudovítom Štúrom, a tieto všetky diela sú v nej napísané, hej. Ľudovít Štúr ešte nebol ten zlý, ktorého môžeme viniť za všetky y a ička na konci a na začiatku vety, ktoré nás tríznia v každom slohu a diktáte. To bol ten po ňom. Ale tento bol frajer, tento bol proti tomu. A teda následovali roky 89, či 48 až 49, kde túžili po tej slobode, hej. Tam vzniklo aj Morho a bolo to proti útlaku, ešte smrť Janošikova. Bolo to proste proti tomu útlaku Slovákom a proti maďarizácii. Proste chceme sa postaviť, hej, aj v tom Morho. Celé to Morho je vlastne založené na tom, že my sme hrdí Slováci a nemaďarizujte nás, bo sme hrdí Slováci.